Ahojte. Kto ma pozná, vie, že som rebel, milujem búrať mýty. A mám tu taký mýtus, ktorý som si myslela, že tento nezbúram, proste som už ja osobne hodila flintu do žita. A je to mýtus, že po 50-ke sa nedá schudnúť. Určite ho mnohé poznáte, jak nám to všetko hádže, proste polena pod nohy, jak nám hormonálny systém a všetky tieto veci proste idú proti nám a že to nejde. V poslednej dobe sa stretávam s obrovským množstvom úžasných a prajných žien, ktoré sa neskutočne tešia aj so mnou. Ja vám veľmi ďakujem, pozdravujem vás, vy viete presne, ktoré to ste. Ale prečo točím toto video? Toto nie je video preto, aby som sa aj tuto chvastala pred vami, že som dala 8 kg za 3 mesiace. Vôbec nie. Točím to preto, aby som vám dala tú nádej, aby som vás inšpirovala, aby ste vedeli, že je to možné. Základná vec, ktorá nastala, bola tu. Samozrejme, základné nastavenie v hlave. Nemala som žiadnu dietu špeciálnu. Nič som nevážila, nič som takéto neriešila. Urobila som si také nastavenie základné, ktoré moje telo má rado. A čo sa zmenilo v tom novembri, bolo to, že mi prišiel vlastne do cesty Ventum. Ja som vám už o Ventune veľa písala. A napadlo ma to vám to sprostredkovať, pretože my teraz vo veľkej skupine viedackej máme takú výzvu 30-dňovú, kde proste každý deň sme na Ventune, vážime sa, meriame sa a tak. A proste to, keď vidíte v tej skupine každý deň proste tie úžasné príspevky, jak sa ľudia tešia, jak im centimetre odbúdajú na páse, hej, tak som si dovolila výjsť s tým medzi vás, že teda asi to nebude náhoda, že týmto spôsobom sa mi to podarilo, pretože naozaj minulý rok som darovala celý svoj šatník na túto veľkosť, viete asi akú, už ma stretávate pravidelne, s tým, že proste toto už nikdy sa nestane, hej, že som s tým zmierená, som s tým v pohode, proste, ale nebudem si tam tie veci nehávať, aby ma tam trápili. Teraz by sa mi zišli, má to aj svoje výhody, že v podstate si môžem dopriať nové, urobiť si radosť, ale čo teda je podstatné, akoby ten prístroj, neviem, ak si dneska nastaviť to video, tak aby ste videli, čo potrebujem. A pointa je tá, že si stačí sadnúť, položiť si nohy, dať si na 30 minút tam, nastavenie pre seba urobiť. A on vlastne za 30 minút urobí to, keby ste boli hodinu v posilke alebo 3 hodiny boli na prechádzke niekde vonku. To neznamená, že to nemáte robiť, hej? Ale je množstvo ľudí, a bol to aj môj prípad, kde mi moje zdravotné obmedzenia nedovolovali proste. Toto ja nemôžem ísť behať. Hej? To akoby fyzicky to nie je možné. Hej? Takže bol to taký prvý štart a naozaj potom, už keď som schudla, tak som si dovolila ísť do tej posilky. Ale zase s trénerom. Hej? Pretože je extrémne dôležité pre mňa, aby ten pohyb bol správny. Pretože ľudia naozaj tým, že začnú hurá systémom behať, hej, nedaj Boh začnú na pôvodnej váhe behať, bez toho, že by spevnili svaly, to je ťažký prúšvih na kolena, na členky, na bedrá, proste kompletka. Hej. Alebo takisto, pokiaľ majú nejaký zdravotný problém a idú hurá systémom zase cvičiť do fitka, tak si pokazia mnoho vecí, proste klby, ezička, chrbticu a tak ďalej. Čiže vrele odporúčam to urobiť týmto spôsobom. Na Ventune je geniálne to, že on vám dodáva energiu. Hej. On vlastne tým, že dodá energiu, od nôh to krásne ide, vytvorí taký pohyb v tele, ako keby ste naozaj fyzicky sa hýbali. Keď vám dodáva energiu, logicky nepotrebujete jesť sladké. Hej, lebo sladké nás vždy láka vtedy, keď nám chýba energia. Vtedy si telo akoby najviac vypituje to sladké. Takže toto je taká časť toho úvodzovky tajomstva, že ako sa to podarilo vlastne aj v tomto veku, aj v tejto fáze života. A dá sa to. Čiže to je to, čo som vám chcela povedať, proste povzbudiť vás. Ak sa necítite v tom svojom tele dobre, tak určite je možné s tým niečo urobiť. Prajem vám pekný večer.